Múzeum obetí komunizmu v Košiciach vydalo mapu obetí komunizmu na Slovensku. Túto mapu si môžete pozrieť na stránke obetekomunizmu.sk. Keď priblížime kurzor myši v obci, tak vidíme počet perzekvovaných osôb narodených v tejto obci. Ak klikneme na označenie obce, zobrazia sa nám mená jednotlivých obetí komunizmu. Takto si vieme nájsť obete v ľubovoľnej obci. Ak o jednotlivých obetiach chcete vedieť viac, navštívte Múzeum obetí komunizmu v Košiciach, prípadne nás neváhajte kontaktovať. Kontakt na nás nájdete na stránke mok.sk. Tešíme sa na návštevu.